StepCheck je riešenie pre kontrolu výrobného procesu. Súčasťou tohto riešenia je priemyselný PC s dotykovým panelom, na ktorom je nainštalovaný softvér StepCheck a niekoľko periférnych zariadení. Pomocou administračného rozhrania StepCheck je možné evidovať rôzne typy výrobkov a nastavovať parametre ich kontroly. Je možné definovať konkrétne kroky, priradiť vstupné rozhranie a vstupnú masku alebo hodnotu, ktorá sa má overovať. Kontrola môže byť manuálna alebo automatická. Medzi hlavné výhody tohto riešenia patrí možnosť automatických a manuálnych vstupov, vizuálna navigácia, rýchle zaškolenie operátorov a evidencia kvalitatívnych parametrov výrobku. Ak vás zaujíma viac o tomto riešení, neváhajte nás kontaktovať pre viac informácií na obchodlbartech.sk.